Slovensko. Krajina, kde sú hory také majestátne, že ťa inšpirujú prekročiť svoje hranice. Rieky také nespútané, že ti ukážu, ako chutí sloboda. Jaskyne také unikátne, že ťa vtiahnu do iného sveta. Pramene také liečivé, že pocítiš radosť zo života. Folklór taký hravý, že začneš skákať ešte pred refrénom. Lesy také pokojné, že si oddychnú aj tvoje myšlienky. Ľudia takí otvorení, že sa pri stole plnom dobrôt cítia